ten začiatok je divný. A veľmi obdivujem môjho muža za to, že to ustál. Pretože sa cítiš divne. Jednak hovoríš na úplne malé dieťa, ktoré... Už je to, že hovoríš na malé dieťa, ktoré na teba nereaguje, vlastne trošku divné. A ešte na ňo hovoríš po anglicky, čo on kúka na ňo a nič. Naozaj prvé 2 roky a ten Maxík aj keby odmietal aj mu reagovať na tú angličtinu. Že on neodpovedal po anglicky. A to je strašne demotivujúce, celé od začiatku vlastne. Do toho ti ešte rodina si z teba robí srandu. Že, a prípadaš si divne niekde, že si taký ako, vieš, niekde v kaviarni alebo vo verejnom priestore zrazu pôsobíš tak ako, že now I'm speaking English, you know, come here baby boy, have a sip of water. A teraz pôsobí to tak, že jak teraz robíš nejakú frajerinu alebo že si nejaký neprirodzený, čudný, že vlastne môj muž od začiatku bol v tomto len divný a ustál to. A teraz ten Maxík prišiel deň, keď on takto akože začal hovoriť s ním po anglicky. A samozrejme to veľmi ide ruka v ruke so vzťahom, aký majú. Lebo keby bol daddy akože veľmi, veľmi prísny, nudný, čudný, tvrdý, tak už aj s ním odmietne celú tú angličtinu.